Čaute ľudia, ja som Jadron a dneska ja vám chcem iba ukázať, že keď budete pozerať moje video, jak pušujem Edgara na 25, druhá časť tu je, druhá a je tu aj prvá. No, tak, ešte tu to není, ale vidíte, vy tu máte takú menšiu obrazovku, takže kliknite. Vidíte toto oranžové, tak kliknite na toto a máte to bližšie. A takisto aj na tomto, aj na tomto, aj na druhom dieli. Padajte. Aj takto na druhom dieli máte